25. októbra po 10. večer piatok a plný coworking ľudí, každý ťuká, maká na niečom a toto je to, čo som si myslel, že tu bude a konečne to tu je a dúfam, že to tu bude čím ďalej viacej a dúfam, že chalani budú viacej takýchto akcií, aby to bolo viacej toho švungu, jak to oni hovoria.